Dáme aj. Dobre. No píše. Mi sa páči, že mne neukazuje ani... Aha, teda neukazuje, no. No, tak asi... On skoro zničil. A chod za každým od neho, hej, používaj normálne shift, poriadne sa nažer vždycky. A keď zaútočí, tak choď od neho. Nech zničí ten adamit. No, nech skočí kokot. Aha, drevo ničí, pekne. Hej, to tiež, to Ešte ho tiež. nechaj chvíľu. Nie, Ešte ho za- chvíľu, nechaj to ten oak, nech zničí aspoň. To nejde zničiť oakmi. No, uskačím. Au, ma trafil kokot. No, však už iba A už to paru znič, oných. už to mám. Už. Daj mu! Dobre, idem mu Ježiš, dať. som skoro umrela. Nice! Aha, mám ho.